Vážna dopravná nehoda to nie je žiadna sranda. Čoskoro sa na to pozrieme z pohľadu fyziky a čísiel, ale už v podstate len tie sily, ktoré na telo pôsobia, sú enormné. Bezpečnostný pás musí byť samozrejmosť, ale je to o tom, kde máš uložené veci, ako ich máš zaistené. Takže rýchla kontrolná otázka, ako si na tom s pásmi? Nepohnem sa, pokiaľ ja nemám zapnutý bezpečnostný pás a ani všetci tí, ktorí sú so mnou v aute. No a tá druhá dôležitá časť, čo tie veci? Napríklad, kde máš kabelku? Na prednom sedadle, kde inde. No, to môže byť veľký problém, lebo urobíš prudký manéver, kabelka môže vyletieť do vzduchu. Viem, že to znie divoko, poďme si to vyskúšať. Takže sme usadení, priputaní, kabelka je na svojom mieste, takže môžeš skúsiť urobiť taký ten krízový vyhybací manéver. Ten losý manéver, hej? Áno. Dobre, poznáš, 50-ka? Skús 50-ku, ja sa budem držať. Počkaj. Idem 50. Fú, no. Ale netrafila som kuželky. Netrafila. Zvládla si to dobre. Kabelka, ako pozerám, sa vysypala. Okrem toho, že ho musíš pozbierať, tak tie lietajúce objekty vlastne mohli zasiahnuť pomerne veľkou rýchlosťou. A to by som asi nechcela, však? To by si nechcela, takže na budúce si to pokojne môžeš uložiť niekde za sedadlo vodiča, ale asi úplne nikdy nezabrániš tomu, aby tie predmety nelietali, má to svoj dobrý dôvod a tým dobrým dôvodom je fyzika. Vo fyzike máme taký dôležitý pojem, gravitačné zrýchlenie, označujeme to takým G-čkom. Asi to počul niekedy, keď štartuje raketa, formula, keď cítia veľké preťaženia. Ale pri nehode takéto niečo spoznáš na nešťastie aj v aute, kde v podstate z 50-ky spomalíš za niekoľko desiatok milisekúnd na nulu. To znamená, že cítiš obrovské zrýchlenie, alebo spomalenie v tomto prípade, a ucítiš obrovské preťaženie na úrovni 50 G-čov. V prípade mňa znamená, že ako keby som zrazu vážil 4 tony. Koľko by som vážila ja? Nevyslovuj to číslo, ale nechcem ho. Najviac polovicu z toho. Ale v podstate dobre, ja budem pripútaný, možno by mi to nerobilo až taký veľký problém. Tie pásy sú tam na to, aby ma aspoň čiastočne ochránili. Problém je, že máš na zadnom sedadle čivavu, povieš si dvojkilový psíček, to nič není, ale pri tomto preťažení je to zrazu ako 100-kilová hmotnosť. Kravička? Kravička, mastív, teliatko, čo len chceš. Malinká čiava zrazu enormne nebezpečná. Povieš si, že položíš si niekde mobil, čo je mobil pár stoviek gramov, ale znovu pri tomto preťažení je to ako 10-kilová tehla, to je asi moc veľa na telu. Nie, to sú 4 tehly. 4 tehly, no vieš lepšie ako ja. No jasne, stávala som dom. Takže áno, môžeš byť pripútaná, je to veľmi dôležité, pomôžu ti airbagy, máš všetky tie asistenčné služby, ale stále je to pomerne nebezpečné. No a Toyota má rôzne opatrenia, napríklad máš deformačné zóny, ktoré sa snažia tú kinetickú energiu z rážky udržať mimo kabiny, aby boli pasažieri v bezpečí. Deformačné zóny, bezpečnostné pásy, to neznie veľmi pohodlne. Neznie, samozrejme, všetky tieto veci, pásy, airbagy a tak ďalej sú na to, keď už nastane najhoršia možná situácia, ktorej sa ale snažíme vyhnúť. Všetky tieto veci možno fungujú výborne, ale aj tak najlepšie je havárii sa vyhnúť. Čo preto robíš ty? Mám zapnuté všetky asistenčné systémy a dávam pozor. Pozornosť je v podstate pri šoferovaní nenahraditeľná. Ale je veľmi veľa vecí, ktoré tú našu pozornosť vedia odlákať. A myslím si, že to je téma na samostatné video, nie? Súhlasím. Toto video si môžete pozrieť na budúce tu dole.